Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetim. Ideme na rande. A date. Rande. B has a date at a restaurant. Bea má rande v reštaurácii. Hi, how are you? Ahoj, ako sa máš? Good. Dobre. What do you want to eat? Čo chceš jesť? A salad. Šalát. I have a big game today. Mám dnes veľký zápas. Oh, do you play sports? Sportuješ? Yes, I play soccer. Hrám futbal. Bea si objednala šalát, pretože dnes bude hrať futbal. I play soccer too. Hrám tiež futbal. Cool. Skvelé. Where are you from? Odkiaľ si? I'm from Canada. Som z Kanady. But my parents are from Spain. Ale moji rodičia sú zo Španielska. I love Spain. Milujem Španielsko. Spain is beautiful. Španielsko je nádherné. Do you have pets? Máš domáce zvieratka? I have two cats and a dog. Mám dve mačky a psa. I have a dog too, Connor. Ja mám tiež psa, Connor. What? My name is Daniel. Čo? Moje meno je Daniel. What's your name? Are you Sarah? Ako sa voláš ty, si Sarah? No, my name is B. Nie, moje meno je Bea. Čo sa stalo? Bea a Daniel sa mali stretnúť s inými ľuďmi. A woman enters the restaurant and sees Daniel. Žena vstúpi do reštaurácie a vidí Daniela. Hi, are you Daniel? I'm Sarah. Ahoj, si Daniel, ja som Sarah. No, sorry, I'm Connor. Nie, prepáč, som Connor. Čo sa práve stalo? Daniel klamal dievčatu, s ktorým mal mať rande, pretože sa mu páči Bea.